Áno, je to tak. Stalo sa to. Dlho som nehral, ale máme tu pána hráča, pána borca, Opiček SVK, ktorý je hrdina na všetkých hrdinov, nad ktorého proste není a v klane už vôbec a ako celkovo hráči Európe nemajú už na ňu šancu. Nám poslal hru, ktorú nám chcel ukázať, aký je to borec. Je to s grillom, tak sa na to poďme pozrieť, ako sa má hrať grill. Kto bude hrať inak grilla, tak má poprdeli. Tak sa poďme pozrieť, čo vymyslel, ja som hru nevidel. Ale teraz sú spolu s vami dívam. Má tam nejaký zvláštny setup, má, keďže nabíja 9,9, niečo, to je ten najlepší setup, čo tam má. Ja som grilla fakt už dlho nehral, tak neviem, aký tam má ten najlepší setup, aby mal čo najlepší reload. Tak sa poviem pozrieť, čo my myslíme. Ide na klasickú kempiarskú pozíciu, ja sem nechodím, ja chodím skôr na stred, ale vidím, že tu budeme na farbu. Takže prvá strela, samozrejme sa spotol, to je ako jasná vec. Ale máme asi šťastie, keď všetci idú. A tie heaviny a tie TDčka. Zvedavé. Pekná rana. No a sa spotol. To je jasné. Tie tanky enemy trošku opatrné, ale ten krán a ten hory opatrný nie sú. Jaké šťastie, že no, proste netrafil. Bol to do pasu. Ďalej. Potrebujem nejakú spotáž. Zatiaľ sme strelbe ako 600% zatiaľ, no. Uvidíme, ako to bude ďalej. Inak Opiček SVK je frajer proste. A keď mu napíšete, ja neviem, na chatu alebo ukážete, ako treba hrať, tam ma tu ukážete, tam dala hero pekný. A už má krv na ranu. Myslím, že aj to hojíčko. Mohol padnúť na ranu, keď bude hero. Krám padne určite. Na parádu. Bolo pekné. Opäť 100% na účinnosť strelby. Krána sa zbavujeme, aj sa. Úplne easy. Vypol do hráčov ako... S nimi padol úplne po hravu. Samozrejme to, že nenázval do Sky, není jeho vina, to je vina tvorcov hry, samozrejme. Ako inak. No a tu je Foch. Pán Foch, dovanie easy business. Ako strieľa veľmi pekne easy, strieľa mu to, proste ide mu to. Jeho aim je priam zadačný a to sa nedá učiť, samozrejme, si to treba narodiť. Krásne hečko. Práca s hečkami je jeho veľká, veľký Práca s hečkami. Nová hečko, dal 146 na parádu. Tu máme hviezdu. Vystrelná hviezda je ako pre nás úplne easy. Krásne. Krásne. Nestíham vôbec tak. 3 na 2. Ideme, posledné 2 tanky sú metko, to nastrieľané a nejaká hevinka. Náš hráč tam padol. To, čo stíhame, je jasné. Dostal mimochodom prvú strelu prebitu dostal. Doteraz bol full. To týka životov. No a ideme si pre toho pána Hevine. Samo sebo by sme sa mali akože najskôr spotnúť, to je jasné. A sami, pretože jeho tá Hevina si ho spotnúť nevie. Krásne. Samozrejme dostali, to ako si rátal. A to nemali HPčka, teraz to pustí S-stovku. Nech takuje ona strelí. To je konec spálny. Není ešte, není. S-stovka by mala ho kryť, ale nerobí to, čo mala robiť, samozrejme. A teraz chce vyžať ránu, samozrejme, no to je, jak to tak býva občas. No, aj mu vyžal, čo je nepríjemné.
Nič. Opiček SVK je proste borec, na to, ktorého není. Opäť ukázal, že keď uchopí tank, tak s ním akože vie perfektne ovládať. Vie ho perfektne ovládať, vie perfektne strieľať. Proste je to borec. Krásne emečko. 7642 damage. 3 klíčky. XPčky. Proste paráda. A ako vidíte, si to sám poťahal. Takže tak. Ďakujem za sledovanie hry. Ešte sa, snad sa ešte uvidíme. Čauko.